veľmi sa teším na zajtra. Bude Peugeot ten deň. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Výborne, a hlavne pre deti je to naozaj že ideálne prostredie, takže ako veľmi príjemné. Prečo ste sa rozhodli byť dlhodobým partnerom slovenského tenisu? To rozhodnutie bolo také celkom prirodzené, lebo značka Peugeot celosvetovo tenis podporuje viac ako 30 rokov. My slovenský tenisový zväz podporujeme 14 rokov a vieme, že naši športovci sú celosvetovo známi a úspešní. Tak to rozhodnutie bolo také celkom prirodzené a sme radi, že to trvá už 14 rokov. Máte aj vy nejaké osobné skúsenosti s touto hrou? Osobné mám, také nejaké tréningové, ako veľmi mi to nejde, ale bol by som veľmi rád, keby som aj z pohľadu takého rekreačného hráča bol lepší, ale zatiaľ na to nejak som nedospel. Tenis som začala hrať, keď som mala 8, cca 7-8 rokov, neviem presne, a spomínam si to tak, že bola to úplná náhoda. Pán Lacko, vlastne Lukáš Lacko, tatino, robil taký mini turnaj tenisový, ale aj nie turnaj, ale taký nábor detičiek, a proste naši rodičia sa poznali a tak som sa tam nejako ocitla a už mi to proste prischlo. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. Veľa vecí sa mi podarilo, nevadí, že som nevyhral, bol som dobrý.